Halo, 19. október 2025. Počúvajte, tu už som dávno nebola dlho. V týchto lesovinách. Aspoň kúsok stromoviny. Trošku tichá prírody. Takže tak. Jaj, blážený pokoj, stromy, vtáčky spievajú. Toto potrebuje každý z nás, myslím. Každý z nás toto potrebuje. Tak. Nedávno som sa pozerala do tarotov, pretože máme teraz všelijaké druhy tarotov. A 99% riešení sa skrýva v podstate v jednej tarotovej karte. A je to taká žena, ktorá stojí pred útesom. A tá žena rozmýšľa, či ísť ďalej, alebo neísť ďalej. No a nemá vlastne pred sebou už most, pretože ten most nie je dokončený. Musí vykročiť bez strachu ďalej. A ten most sa pod ňou začne formovať, prosím vás. Takže 99% odpovedí áno, naozaj je v tejto karte. A je to o tom, že sa bojíme robiť nové veci, bojíme sa riskovať, bojíme sa vlastne vstupovať na neznáme miesta. A takto niekedy ubehne náš život. Potom si ľudia povedia, keď budú starší, že vtedy pamätáš sa, v tom a tom roku som mohla som to inak. Nemala som sa nechať presvedčiť od okolia, že mám ísť tam a tam, alebo že mám ísť inou cestou. Takže áno, je to nepochybne tak. Je to nepochybne tak. Takže naozaj, že 99% odpovedí je v tejto jednej karte. A prečo sa bojíme riskovať a bojíme sa učiť nové veci a bojíme sa ísť neznámymi cestami? No práve preto, že častokrát nás práve ľudia, ktorí sú nám blízki, nás presvedčia, že to nie je dobrý nápad, to by mohlo znamenať risk, to by mohlo znamenať to a to a to a to. A nie je to bezpečné. A takto je to. Takže zaujme teraz v pamäti, rok hada sa pomaly končí. Priatelia moji milí, ešte bude doznievať pár mesiacov. On sa končí v januári, koncom januára 2026 sa začína rok ohnivého koňa, takže až vo februári 2026 príde ako keby tá ohnivá taká konská energia. Fakt som tu už dávno nebola. Už som celkom spotená. No a zaujme v pamäti, čo bolo pred 12 rokmi, prosím vás. Pretože rokov dozadu bol tiež had. A ja keď si spomeniem na naše obdobie, tak my sme sa s Pálim spoznali v roku hada. Je to naozaj tak.
No a prešlo 12 rokov teraz, takže ukončujeme určitú etapu aj my a svojím spôsobom sa vrátili nám tie témy, vlastne, ktoré sme riešili pred 12 rokmi. Takže v tom čase boli naše rodinné vzťahy na nule. Odtedy vlastne ubehlo dosť veľa času a prešli sme obkľukou veľmi dlhý cyklus, ktorý nás naučil, že nie všetko sa dá zlepiť, nie všetko sa dá zharmonizovať a jediné, čo môžeš urobiť, je byť najlepšou verziou seba samého a neobzerať sa, ísť ďalej so svojou vlastnou silou, neustále sa zlepšovať a tak ďalej a tak ďalej. Počúvajte, taká spálenina, to smrdí. Neviem, že toto je ale toto je ale až moc na mňa. Neviem, že či to niekde nehorí náhodou. No, je to čudné, je to čudné. Počúvajte. Nejako sa mi to nezdá. To je nejaká clona. Kokos, čo tu sa deje? Tak teraz naozaj neviem. No nič, ideme ďalej, ideme ďalej. Už to nie je dlhá cesta. Takže asi niekto opeká tam dole a tak toto je. Takže vlastne sme prešli 12-ročný cyklus a zistili sme vlastne, že sme boli obrovsky naivní, ale tak je to niekedy s nami ľuďmi, že to chceme vidieť vlastne v tom lepšom svetle, ako to je. Chceme to vidieť lepšie, ako to je. A tak to lepíme a lepíme ako takí nešťastníci. No, ale je to tak. Takže lepíme to ako takí nešťastníci. A nakoniec zistíme, že sme iba príliš boli naivní, príliš sme chceli možno byť rešpektovaní, uznaní a tak ďalej a tak ďalej. Chceli sme možno, čo sme chceli? Chceli sme možno niekam patriť. A tak sme skrátka nejako opomenuli, že možno iné to nikdy nebude. A zviedlo nás to trošku na také cestie, musím povedať. No, tuto už to končí. Počúvajte, aj sa teším, pretože tuto som stretla takých všelijakých cudzincov. Ale dobre, mali v ruke alkohol, takže tí by asi boli neškodní. No, takže takto je to. No a dajte si otázku, kde ste boli vy pred 12 rokmi, či sa vám neopakuje nejaká lekcia. Pretože ja mám taký pocit, že vesmír nám tento rok ukázal veľmi, veľmi jasne, kam už neísť, do akých vecí neísť. A samozrejme, ono to môže byť tak, že vás tam drží nejaká výčitka, pocit viny alebo niečo také, ale
Všimneme si v rozprávkach, že vždycky, keď sa objaví zlá čarodejnica, tak tiež sa tam objaví nejaký pocit viny alebo niečo také. A je to kúzlo, ktoré je iba dočasné a potom vlastne rozplynie sa. Pretože tí ľudia pochopia, že vlastne jediné, čo musíš pochopiť, je, že máš svoju vlastnú silu. Nič iné, nič iné. Takže vlastne sme sa dostali obkľukou do bodu a vesmír nám povedal, počúvajte vy dvaja. Vy už to musíte jasne uvidieť. Už jasnejšie vám to nemôžem ukázať. Takže je to tak. Je to naozaj tak. Takže otázka pre vás, kde ste boli pred 12 rokmi, keď bol rok hada. Dúfam, že som sa nestratila niekde teraz. A nie, tuto už je východ. Nevadí. Niekedy stratiť sa je to najlepšie, čo sa ti v živote môže stať. Nájdeš nejaké nové cesty a obzory. No. Takže takto. Viete, čo je zaujímavé? Zaujímavé je to, že keď vám ublíži nejaký človek, ktorý je cudzí, tak vám všetci povedia, s týmto sa už nebáv, daj si tam hranice, daj si tam odstup. Ale keď je to vlastná rodina, tak ľudia hovoria, no však ho poznáš, však ju poznáš, on je taký, ona je taká. Ale ne. Toto proste má oveľa hlbší základ. Práve na tomto všetkom stojí. Práve na tomto mýte, ktorý vlastne oživujú neustále ľudia aj tým, že hovoria, nerob to, nedávaj tam odstup, to sú tvoji vlastní. Ale my naozaj žijeme rôzne paralelné reality. Niekedy sú to fakt také paralelné vesmíry, že jeden by sa nestačil diviť. Proste sú to paralelné svety. No a takže niekto má otvorené krásne možnosti a druhý proste ich nevidí a stále je v tom istom, je pevne zakorenený v systéme, nehľadá nič, nevidí nič. No a potom sa ale stáva to, že jeden druhého sťahuje. A samozrejme sťahuje hlavne ten pesimistický človek, vždycky bude sťahovať toho, kto tie možnosti vidí. Takže ty si vystaviaš nejaký hrad, kocku po kocke, potom príde niekto, kto nemusí byť s tebou ani fyzicky, ale stačí, že telefonuje s tebou a urobí len toto. A tvoj hrad sa rozsype znovu na drobné tehličky a znovu to ukladáš a znovu to ukladáš. Takže to je asi to, čo ľudia nechápu. Naozaj sme priemerom 5 ľudí, s ktorými sa stretávame. Fú, dneska som si nezobrala najlepšie topánky, nevadí. Ja už sa tu dávno nebola, naozaj. No. Je to divočina, Dobre. Pokoj svatý. Srnky behajú. Prosto je to krásne tu. No a viete, čoho sa ľudia boja najviac?
najviac sa ľudia boja, že zostanú sami. Takže aj terapeuti vám povedia, joj, odpúšťaj, miluj, toto harmonizuj, lebo zostaneš sám. Takže niekto sa ti snaží stále podsunúť myšlienku, že ty za to vlastne môžeš. A bohužiaľ, aj my sme sa na to dali nachytať. 12 rokov, Pane Bože, 12 rokov nám to trvalo. Ale tak, je to tak. Každá duša má svoju cestu. Takže toto je pre mňa taký dosť transformačný čas. Soplové, no nemám ani vreckovku. Dneska taký výlet, prosím vás. A už to potrebujem les. Počúvajte, títo tu vydymia celé údolie. Róza. Toto je róza. Je zadýmaný celý les. Však dobre, však opekajte, ale ľudia. Neviem, majú tam veľa alkoholu. Tak toto bude určite zaujímavé tu do večera. No, takže aj my sme sa nechali na to nachytať. Harmonizuj, všetko, spájaj. Ale ukázalo sa, že niektoré veci proste sa nemenia, prosím vás. Ostatne, viete, čo je zaujímavé? Pustila som si Jackovského minule nejaké iné jeho video ešte. Na nejakom inom kanáli on teraz bol. A tam Jackovský povie zaujímavú vec, že on vlastne nie je v kontakte so svojou blízkou rodinou. Teda má akože manželku, ktorú miluje, má tie deti z jej strany, aj spoločné deti majú. Ale v podstate, ideme naspäť, v podstate nie je v kontakte so svojou rodinou. Pretože prečo? Pretože oni ho berú ako šarlatána. Ako nejakého lúzra, ktorý tam sa zahráva s démonmi, ano. Prosto. Takže aj samotný Jackovský má niečo takéto v osude a sú veci proste, áno, o ktorých sa až tak nehovorí, pretože sú trňom a ľudia, prečo by sa s tým chválili. Takže je to taká zaujímavá synchronicita. Takisto je zaujímavá synchronicita, že som videla video o tom kráľovi valčíkov, André Rieu. A ten kráľ valčíkov, tak on prosto mal takého otca, ktorý bol dirigentom, veľmi uznávaným dirigentom. A tento André Rieu v určitom bode začal hrať valčíky. Založil si skupinu a povedal si, že bude hrať valčíky. Tento otec bol však veľmi despotický. Prosto strašne ho karhal. Všetci sa ho báli. Keď prišiel nahnevaný domov zo zlého koncertu, keď sa niečo nepodarilo, tak si to všetci členovia rodiny odniesli, chodili po špičkách. Toto bolo jeho detstvo. On hovorí, že prosto toto detstvo ho tak ovplyvnilo, že sa z neho liečil asi 10 rokov. 10 rokov sa liečil z týchto všelijakých traum. A chcel vlastne pochopiť, nevedel pochopiť prečo akú vinu na tom niesol on. Takže vlastne musel to nechať potom ísť a jeho otec vraj nikdy neprišiel na jeho koncert a stále sa z neho smial, že robí to, čo robí
pretože André Rieu chcel byť taký špeciálny a hovorí, dajme ľuďom to, čo nemajú. Nebude to noblesa, budú to pestré kostýmy, budú to pestré šaty. Takže môžete si všimnúť, že ten jeho orchester hrá v červených, zelených, modrých šatách. Je to úplne iný koncept, úplne iná filozofia, ale skrátka tento André Rieu, tak on prosto takto s takou bolesťou v srdci vlastne hovoril o svojom otcovi. Takže v podstate sa stal slávny, stal sa veľmi vyhľadávanou osobou, ale hovorí, že vždycky toto má v sebe, že si to nesie vlastne celý život. A niekedy sú to také osudy aj preto, aby tí ľudia vyvinuli silu. Pretože tá spoločnosť, tá societa nás nutí, sa milovať na silu. Aj keď to nefunguje, tak nás nutí chodiť na oslavy, pretože sa to patrí, potom zažívať Vianoce, pretože sa to patrí. Ale keď si dáte takú otázku, že ak by zmizli všetky tieto sviatky a to lepivo by to tam nebolo, lepivo slušnosti, čo by z tých vzťahov vašich ostalo? Dobre, ideme naspäť ešte. Spravíme jednu otočku a ukončíme toto video. Takže je to takto. Je to takto, vidíte to aj na Jackovskom, že aj on musel ísť ďalej a založil si svoju rodinu a hovorí, že bývame v jednom meste a prosto sa nestretávame, chodíme okolo seba, povedal to v jednom videu nedávno. Takže pre mňa je to taká obrovská synchronicita. A možno sa teraz uľaví množstvu ľudí, ktorí ma sledujú, pretože som túto tému ešte asi nikdy nevytiahla. Ale je to naozaj tak, že toto je jedna z našich takých zvláštnych dohôd planéty Zem, že sme rodina a to sú tí naši vlastní, áno. Ale to neznamená, že môžeme byť nejakým odpadkovým košom pre nich, alebo že musíme sa nechať manipulovať, alebo že musíme strpievať nejaké ich nálady, alebo rozmary, alebo prosto na silu byť niekde, kde nechceme byť. Takže takto, no. Tuto je už to také divoké, je tu aj hudba zapnutá, takže to počujete v pozadí. Pohe tento výlet môj dneska je takýto divoký. No a takže aj v rozprávkach je vždycky nejaká zlá čarodejnica, ktorá tu drží kúzlom viny. Kúzlom viny, krivdy možno drží vlastne tých ľudí. A v tarote je krásna karta 15, diabol, kedy tí ľudia môžu sa vyslobodiť, majú možnosť tie reťaze úplne dať si dole a ísť. No ale oni si myslia, majú také presvedčenie, že nemôžu. A tým pádom, že majú také presvedčenie, že nemôžu sa z toho vyslobodiť, tak zostávajú pod vplyvom rôznych takýchto temných síl. Takže áno, je to naozaj tak. A viete, čo vám ešte poviem? Že včera som si vytiahla tarot. Pracujem teraz s rozprávkovým tarotom. A
vytiahla som si malú morskú vilu. Bola to odpoveď na moju otázku, na moje smerovanie aktuálne. Je to krásna rozprávka, ako morská panna sa zamiluje do princa a chce ísť do sveta ľudí, tam, kam nepatrí. Takže vyhľadá takú čarodejnicu a tá jej namieša nejaký zvláštny koktejl a povie áno, premeníš sa, z chvosta sa ti stanú nohy, budeš človekom. Ale pamätaj, že ak ťa princ odmietne, tak staneš sa morskou penou, zmeníš sa na morskú penu, proste postihne ťa veľmi krutý osud. Toto sú presne tie zmluvy s diablom. Pamätaj, že ak niečo neurobíš, tak sa stane toto a toto. Ostaneš sám. Pamätaj, pamätaj. Budeš vyčlenený, pamätaj. Morská panna stráca svoj hlas, pretože čarodejnica jej hovorí, si ochotná stratiť svoj krásny, spevavý hlas. Ona hovorí áno. Obetuje sa a zachráni princa a všetko je rozprávkové. A potom nakoniec sa stane to, že prosto princ si vyberie nejakú krásnu princeznu a dovolí tejto malej morskej vile, aby išla aspoň na svadbu, samozrejme. No a rozprávka sa končí vlastne tým, že sa obetuje seba samu, stáva sa vlastne takým anielom vetra a prosto je to taký odkaz, že nestrať sám seba, nestrať svoj hlas, nesnaž sa patriť niekde, kde ty nepatríš. Takže toto je odkaz vlastne malej morskej vily a je to rozprávka, ktorá reprezentuje vlastne, myslím, že je to práve princezna pohárov. Veľmi vodná téma, neobetovať svoje podvedomie a svoju cestu v prospech niekoho iného. Takže toto je taká fakt veľmi symbolická rozprávka, ktorú som potrebovala, aby ste počuli. Možno, že zažívate tiež nejaké také prelomové momenty, pretože blížia sa sviatky pomaly a tak ďalej a tak ďalej. Predsa sa musíme milovať všetci povinne. Počúvajte, povinne sa musíme milovať a odpúšťať. Ale čo si myslíš, že keď budeš odpúšťať, že ten človek, ktorý prekračuje tvoje hranice, ti neublíži znovu? No, pravda, že ti ublíži znovu. A jemu bude jedno, či ty máš odpustené alebo nie. Prosto tu pomôžu len skutky. Len pevné hranice, pevný odstup. Na čas sa vzdialiť od niekoho. A je to tak, žijeme paralelné vesmíry niekedy a niektoré vplyvy nás proste sťahujú dole. No a že sú to práve vplyvy príbuzných a o tom sa vôbec vlastne nehovorí, nikde o tom nebudete počuť, pretože všetko, celá realita je postavená na tom, že milujme sa, aj keď to neladí, to je tvoja rodina. Ale no proste choďte s vlastnou silou a ľudia sa hlavne boja byť sami so sebou, ale samota ti môže zachrániť život naozaj. Pretože v samote sa môže objaviť veľmi jasná, vyčistená myseľ. A tá samota môže byť palivom pre niečo oveľa väčšie. Pre niečo, čo možno dá vzpruhu aj iným ľuďom.
Takže ja vám dávam teraz tento svoj príbeh. Dnes som sa pozerala už aj na letenky. Povedal, že by sme si konečne urobili Vianoce podľa seba a niekam vypadli. Takže aj s týmto sa pohrávam. A je na čase proste ísť nejako inak ten náš život. K tomuto som ja dospela teda po 12 rokoch. Dávam vám to ďalej a možno, že práve toto presne teraz potrebujete počuť. Prosto je to tak, že veľa ľudí týmto trpí a práve keď sú sviatky a možno niektorí ľudia to milujú, ale niektorí ľudia sú absolútne v depresii, pretože si uvedomujú, že tie vzťahy už dávno nie sú harmonické a že už tam dávno nič nie je a že je tam iba holá slušnosť, ktorá to celé vlastne drží. Takže môže to byť pre niekoho veľmi temná téma. Veľa ľudí sa bojí, že možno nezvládne ten nový krok a predstavujú si najhoršie scenáre ľudia. Ale keď prekonáme tie strachy, je to ako na tej karte, kde tá žena rozmýšľa ísť ďalej alebo vrátiť sa. Ja som si vybrala, že idem ďalej. A ten most v každom prípade bude narastať každým dňom. Takže na tej karte vlastne žena ide ďalej a má pod sebou podporu vesmírnu, pretože ide o náš rast. Ostatne takto sa nemôžu vzťahy posúvať ani keď to stojí len na slušnosti a len na takých proste nástrahách, ktoré nás tam držia. Nie je tam vývin, nie je tam rast a kde nie je rast, tam je stagnácia duše. Takže nebojte sa vykročiť ďalej, ten most vám tam narastie. Len sa vyvíjajte, buďte k sebe úprimní a prosto prestaňme robiť veci len preto, že sa to patrí. A skrátka zlepšujme sa a aby sme rastli ako stromy. Tieto krásne stromy tu. Takže ja už sa s vami lúčim. Idem pomaly po ceste aj nakúpiť. Tu vidím, že tuto ešte iba party začína. Takže je to takto, no. Takže vás pozdravujem a prajem vám, aby ste začali viac riskovať, robiť nové veci a nedržali sa týchto veľmi negatívnych, toxických emócií, ako je vina, strach, krivda a tak ďalej. Choďte ďalej. Pozdravujem vás.